Takže ja som sem, ani neviem, ako som sa sem vôbec dostala. Bol to len zrazu ľudský nápad, že nech sem prídem, že na kus reči. A ja, že dobre, tak idem. Že čo pre teba neurobím. A chcem vám porozprávať o tom vlastne, ako mi Komprax zmenil život a dal do môjho života úplne nových ľudí, super ľudí, na ktorých som fakt pyšná a rada, že sú so mnou. Ja som do Kompraxu som sa dostala tak, že prišla za mnou jedna profesorka zo školy, že Marika, ideš na Komprax, že chceš, nechceš, proste ideš. A ja úplne, že aha, že čo to je? No to sa dozvieš, tam my nevieme. A ja, že no tak to je ozaj super. Tak som tam proste šla, že reku, že tak čo pre vás neurobím. No a tak som tam došla celý čas za Ľudsku a Jarkom, za mojimi školiteľmi som chodila. A o čom to je? A o čom to je? Čo? Tu sa píše projekt? Čo? Ja to nenapíšem, ja to neviem. Úplne som mala z toho depky. No ale potom akože som nad tým tak rozmýšľala, že musím spraviť niečo, z čoho budem mať sama radosť a čo ma naplňa. Keďže strašne rada som, keď sa ľudia okolo mňa smejú a majú úsmev na tvári, tak som sa rozhodla, že asi by som mala ísť za ľuďmi, ktorí to ozaj potrebujú a ktorí sú odstrčení. Takže moja prezentácia bola akože išli sme do domova dôchodcov. Bol to vlastne program, ktorý sa skladal z 2 častí. Tá prvá časť bola prezentácia vlastne o starej škole. To máme, akože kde sa kedysi učili, tak to je teraz múzeum. Tak keďže sú akože chudáčkovia takí, že koľký aj o paličkách a tak, a zle by sa im to aj pohybovalo. Takže som sa rozhodla, že im priblížim sama tú školu, že im o tom porozprávam. A druhá časť bola, že sme im zahrali divadlo. Nechcem sa chváliť, ale tak napísala som ho. A vlastne celé som to tak zrežírovala a všetko som mala hlavu po vybuchnutí, pretože všetko som musela sama. Aj kroje som babám vybavovala, aj proste strašne veľa, pretože máme to akože na ľudovú notu. Všetko, takže je to také, a dosť je okolo toho aj behania a tak. A som strašne vďačná tým ľuďom, že sú so mnou a že proste v tomto pokračujeme. No a my sme potom druhýkrát, oni strašne boli šťastní, keď sme tam boli, proste oni boli plné nadšenia a nejednej proste tej babke tam tiekli slzy a ja keď som to zbadala, tak som mala ozaj aj ja slzy na krajičku. A akože veľa ľudí mi hovorilo, že prečo práve oni, že veď taký projekt si mohla využiť bar kde inde, že mohla si niečo pre obec spraviť pre školu. Ale ja, že nie, oni to viac potrebujú ako všetci ostatní, ako naša obec. Na obec sú sponzori, na obec sú, veľa majú iných projektov, ale kto k ním príde? Myslíme vôbec niekedy na nich? Možno veľa ľudí tu má babky, detkov, ale nejdeme za nimi proste, lebo nemáme čas. Lebo musíme ísť do práce, musíme ísť hento vybaviť tamto, a oni sú odstrčení. A popri tom tak veľa nám dali. Akože ja sama som s babkou vyrastala, pretože moja mama na mňa nemala čas. Akože bola dosť aj tak chorá, ale aj druhá vec, že mala prácu a babka bola vlastne v kuse so mnou. Ona bola tá, ktorá so mnou spievala, ktorá mi strašne veľa do života dala. A za to som jej nehorázne vďačná.
A dúfam, že aj vy si to tak uvedomíte. Nevravím, že všetci, ale ozaj, oni nás potrebujú. Oni práve teraz čakajú na to, aby sme my prišli za nimi. Takže a som aj vďačná tým našim vystupujúcim a tak, že proste, lebo máme viacero vystúpení a viacero toho chodíme, spievame a hráme divadla. Takže je asi tak všetko.